Toto sú krajiny, ktoré nejdú do Moskvy si proti nám si podávať ruky. Toto je krajina, ktorá ide do Moskvy. Takto vyzerá izolácia. Čiže na vašu otázku je jednoduchá odpoveď. Nás to ženie do izolácie. Veď teraz pobaltské krajiny zakázali prelet slovenského špeciálu. No ja sa im absolútne nečudujem. Lebo to sú krajiny, ktoré vy absolútne ignorujete ich názor. Vy ignorujete to, že majú obavu z Ruska a opodstatnenú obavu. Vy si tu robíte, čo chcete. A to viete, asi máte deti, ja mám deti, že keď sa dieťa hádže o zem, to nie je suverénna politika. Ono sa hádže o zem, lebo si chce niečo vydobiť. A vy natrúc do tej Moskvy idete, aby ste všetkých vytočili. Myslím si, že tým sovietským vojakom by bolo úplne jedno, keby ste si uctili ich pamiatku tu, na Slovensku, na Slavíne, ale nie. Vy idete podávať ruky Putinovi. Mám jednu citáciu. Myslím si, že pre stranu Smer je táto cesta dobrá, pre Slovensko nie. Viete, kto to povedal? Toto je podpredseda vlády pre plán obnovy, pán Kmec. A ja s ním úplne súhlasím. Skúsim taký test, že skúsme sa, že či sa vieme aspoň na základných veciach zhodnúť. Že vieme sa zhodnúť na tom, že Rusko napadlo Ukrajinu? Že Rusko je ten agresor? Vieme sa na tom zhodnúť? Áno, a to je jedno. Nie, teraz o tomto konflikte 2022. Vy dobre viete, že sme to povedali, ale... To je veľmi jednoduchá otázka. Všetci sa zhodneme, že nacistické Nemecko okupovalo krajiny ako napríklad teda Česko, Slovensko, zhodneme sa. Čiže vieme sa zhodnúť aj na tom, že Rusko teraz okupuje Ukrajinu. Áno alebo nie? Áno alebo nie? Vieme... My sme povedali, že to je porušenie medzinárodného práva. Okupuje ich alebo neokupuje? Ešte raz, porušenie medzinárodného práva. Kolegovia, že neuveriteľné. Pre mňa naozaj chcem to posunúť do vecnej roviny. Chcem sa vás pýtať, pán Gašpar. Pán Král, to je naozaj, že to je vecná rovina, že či tu máme vôbec elementárnu zhodu na tom, že kto je agresor a kto je obeť v tomto konflikte.